A on to pozapaluje, aha. Haló? Matrix ti vydá 70 eur! Čo to, kurva Matrix? Matrix jebe ti na tú tvoju hlavu, to čo si spravil? No ja ti ďakujem najkrajšie, ak dokážem, ale do piče! To čo je dnes za deň? Matrix, ďakujem ti krásne, akože nečakal som absolútne. Wow. How long before the queen stops impressing Caesar, starts impressing us? Ty skurvený blázon. Ty skurvený blázon. Mohal on donatnúť 100 eur? Piči som z toho. Matrix, ďakujem ti krásne. Wow. No words. I need healing simulator asi, no. Ďalších 300 eur do toho, čo poslal včera. Čo mám povedať? Mne príde mňa trápne mu povedať zase, že díky Matrix. Ako jasné, že díky, ale... Pane Bože. Čo ti mám povedať? Wow. Matrix, ty si iný blázon. On mi dal donate 300 eur. Matrix, akože toto je najväčší donate, čo som kedy dostal. Iba tak 300 eur na to, aby si ma podporil. Ako ja neviem, či si ty uvedomuješ, čo si práve spravil, ale ty kokos. Akože najviac ti ďakujem, Matrix. Veľký frajer. Obrovský frajer. Akože toto si zapamätám na furt. Ja si ťa sem normálne napíšem. Kokot! Ale choj už do piče! Ale choj už do... To čo robí ten človek? Čo robíš? Robíš si zo mňa piču, Matrix? Čo ti jebe? Ja si ťa sa normálne napíšem na tabulu. Normálne, že Matrix... Jak máš celý nick? Matrix TV 10. Koľko si dokopy posl... 600, ja sa odjebem. Kábeš dom. Čo si kokot, bráško. Akože chalani, akože každý, kto mi dal donate, tak má u mňa také špeciálne miestečko, srdiečko, hej, že proste mi pomohol a snaží sa ma podporiť v tom, čo robím, ale toto akože prejebalo všetky hranice. A teraz dojdete a úplne tí kokos ste to tu rozjebali. Hlavne Matrix teda, no. Kokos. Čo ti to jebe? Matrix. Akože keď si chcel prepísať niečo na tej tabuli, stačilo povedať to, piče. Čo si koko? Čo mám urobiť? Ja neviem, čo mám robiť. Normálne neviem, čo mám robiť, čavo mi dal 1000 eur. Matrix. Ak toto nie je nejaký skurvený prank alebo čo? Prosím ťa, Matrix, povedz nám aspoň v čete, čo ty robíš, aby som nemal proste akože nejaké výčitky, že som ťa obral o strašné peniaze, hej? Akože nedáva to logiku, lebo som ich poslal sám, ale proste, že chcem vedieť, že ti tie love nebudú chýbať proste, chápeš? To je strašne veľa peňazí. Nebudú, o to sa neboj. Tak nech robíš čokoľvek, nech ťa to baví a náplňať. Čo si koko, Matrix? No ako ja ťa tu mám napísaného a pokiaľ tu bude táto tabula, tak na nej budeš s ňou. A ak by som ťa náhodou nejako zotreli, to ťa napíšem znova, lebo táto skurvená pičovina je magnetická a hýbe sa po tej tabuli, jak chce. Chodíš na tieto streamy furt, hej, takže ten mod ako minimálne.
To je najmenej, čo môžem pre teba momentálne urobiť, ty kokos. Akože toto je veľmi symbolické, pretože toto je najväčší donate, aký som kedy dostal. A ty kokos, čo ti to jebe? Napíš na zeď, že sponzor streamu? Asi by som mal. Dobre, chat, ideme urobiť one. Ideme to urobiť. 99, ne? Choďte do piče, toto mi nemôžete takto robiť. No mňa dneska jebne. Originál ma dneska jebne, keď to takto pôjde ďalej. Normálne pojem po chodníku cestou domov a jebne ma v chrbte.